Pozdravujem osmákov a vítam ich na hodine matematiky. Ja som Jan Hemela, učím matematiku na základnej škole v Pivnici. Dnes budeme robiť, začneme vlastne novú oblasť, to sú sústavy lineárnych rovníc s dvoma neznámymi. Aby sme dostali sústavu lineárnych rovníc s dvoma neznámymi, najprv musíme povedať, čo je to rovnica, lineárna rovnica s dvoma neznámymi. Najlepšie dám jeden príklad. 3x plus 2y menej 9 sa rovná 0. Rovnicu, definíciu vieme, znamená zložená z dvoch výrazov s premennými, s tým, že jeden môže byť konštanta, ako čo je v tomto prípade 0. Premenné v rovnici postávajú neznáme, v tomto prípade sú to 2x a y. Alebo ešte dám pár príkladov. Minus x plus 7y plus 2 sa rovná 0. Taktiež je jedna lineárna rovnica s dvoma neznámymi. Alebo všeobecne. Po definícii je lineárna rovnica s dvoma neznámymi, každá rovnica, ktorá je ekvivalentná s rovnicou ax plus by plus c sa rovná 0, kde sú a, b, c nejaké reálne čísla, s tým, že a aj b nemôžu byť súčasne nulou, môže byť 1, s tým, že aj potom by sme mali vlastne, až by bolo a 0, mali by sme len jednu neznámu, potom by to bolo vlastne rovnica s jednou neznámou. Znamená, každá rovnica ekvivalentná sa nazýva lineárna rovnica s dvoma neznámymi. Každá rovnica je ekvivalentná tejto. Môžem sa spýtať ešte, čo je dobre vedieť, znamená, máme takto ešte raz. Všeobecný tvar. A tie príklady, čo sme mali niektoré, bolo 3x plus 2y minus 9 sa rovná 0. Čo je tu a? Čo je b? A čo je c? Aby bolo číslo pri x, b je pri y, c je to, čo je samé, to by bolo v tomto prípade minus 9. A ešte raz, x minus y plus 3 sa rovná 0, čo je tu a. A aby bol číslo pred x, v tomto prípade, keď nemáme číslo, vždy môžeš dopísať aj 1, ktorý sa najčastejšie nepíšem, lebo my vidíme, keď je to x, že je to vlastne 1x. B by bolo po istej logike, lenže má tu mínus, bolo by mínus 1 a C by bolo 3. To by bola definícia lineárnej rovnice s dvoma neznámymi a pár príkladov. Ďalej, riešenie. Riešenie lineárnej rovnice s dvoma neznámymi. A napríklad mám jednu takú rovnicu, čo by bolo jej riešenie. Riešenie je usporiadaná dvojica ktorá vsadením do začiatočnej rovnici dá správnu číselnú rovnosť.
tomto prípade môžeme ich nájsť napríklad x až je 1, y by bolo potom 7. Nech vidíme 2 krát 1 plus 7 minus 9, či je to 0. Vidíme, že 2 plus 7 je 9, menej 9 je 0, to je t. Jedno riešenie, usporiadaná dvojica, bolo by 1, 7. Nevidíme, či tých riešení by bolo aj viacej. Ak by som dal, že x2 a y5, znovu máme 2, 5. Preveríme, keď sadíme na miesto x a y, mali by sme 2 krát 2 plus 5 menej 9, či je to 0. A 4 plus 5 menej 9, vidíme, že je to znovu správna číselná rovnosť. Vidíme, že sme už našli 2. Usporiadaná dvojica, ktorá by nebola ako riešenie, dám napríklad 5 aj, nech je y 6. Až by sme dali 2 krát 5 plus 6 menej 9, či je to 0. Mám 10 plus 6 menej 9 je 0. Vidím, že je to nesprávne. Znamená, mohli by sme dať uzáver, že usporiadaná dvojica 5, 6 nie je riešenie. Pre našu rovnicu tá bola 2x plus y menej 9 sa rovná 0. Ak si všimneme túto rovnicu, ešte raz, 2x plus y menej 9 sa rovná 0, vidíme vlastne, že je ona, ak sa spamätáme, v predošlej oblasti sa robila lineárna funkcia. Toto by bola lineárna funkcia v implicitnom tvare. Lineárna funkcia v implicitnom tvare. Ako by bol jej explicitný tvar? Explicitný tvar sa dostáva tak, že na ľavej strane rovnosti má ostať iba y. Všetko ostatné má prejsť na druhú stranu. Tu by sme mali minus 2x aj plus 9. Keďže sa pamätáme, že člen, ktorý mení stranu v rovnici, on mení aj znamienko. A graf lineárnej funkcie bola priamka. A priamka má nekonečne mnoho bodov, takže je riešenie. Alebo poviem takto. Lineárna rovnica s dvoma neznámymi má toľko riešení, koľko má priamka bodov, a to je nekonečne veľa. Alebo nekonečne na rovnica má nekonečne mnoho riešení. Dobre. Ak lineárnej rovnici mám ju tu 2x plus y menej 9 sa rovná 0, dopíšem ešte jednu lineárnu rovnicu s dvoma neznámymi, dostali sme sústavu lineárnych rovnic s dvoma neznámymi.
Znači, dostali sme, keď máme jednu aj druhú lineárnu rovnicu s dvoma neznámymi, dostávame sústavu. Keďže my môžeme toto zapísať aj najinakší spôsob, trochu takto, 2x plus y sa rovná túto deviatku. Zapíšem napravo v rovnici. Znamená, keď mení stranu zľava napravo, mení sa toto znamienko. To je to taktiež. Väčšinou takto píšeme sústavy lineárnych rovnic. Po definícii, čo by to bolo? Mali by sme takto rovnicu ax plus by sa rovná c, dx plus ay sa rovná f, kde sú a, b, c, d, e a f z množiny reálnych čísel je sústava lineárnych rovníc s dvoma neznámymi. S dvoma neznámymi. To nám je definícia. Ene, vidíme takto potom. Riešenie sústavy. Ja nebudem vždy písať lineárnych rovníc dvoma neznámymi. Keď povieme riešenie sústavy, myslíme na sústavu lineárnych rovníc dvoma neznámymi. Je. Usporiadaná dvojica. X0, Y0. Ktorá je riešením aj jednej, aj druhej rovnici. V sústave. Ktorá je riešením aj jednej druhej rovnici v sústave. Dobre. Nech vidíme našu, čo sme mali príklad. To bolo 2x plus y sa rovná 9, aj 3x plus 2y sa rovná 16. A nech vidíme takto. Ak dám 1, 2. xy. Dosadím do prvej rovnice. Znamená, dostávam 2 krát 1 plus 2. Či sa to rovná 9? A 2 plus 2 sa nerovná 9. Takže 1, 2 nie je riešenie. 1, 2 nie je riešenie. Nevidíme potom ešte niektoré usporiadané dvojice. A máme takto. Pozrieme. 1, 7. A budeme mať 2 krát 1 plus 7 sa rovná 9. Alebo 2 plus 7 je 9. Čo je správne, znamená prvá rovnica. Usporiadaná dvojica je riešenie prvej rovnice, ale musíme preveriť aj druhú. 3 krát 1 plus 7, či sa rovná 9. 3 plus 7 sa rovná 9, nie je správne, znamená 1, 7 nie je riešenie.
A pozrieme 2, 5. A dostávame 2 krát 2 plus 5 sa rovná 9, alebo 4 plus 5 je 9, čo je správne. V druhom prípade mám 3 krát 2. Plus 2 krát 5, či sa rovná 16. Vidíme, že 6 plus 10 sa rovná 16, tu je T. Znamená 2, 5 je riešenie sústavy. 2, 5 je riešenie sústavy. Videli sme, že v prvom prípade usporiadaná dvojica nebola riešením ani jednej rovnice, v druhom prípade mali sme jednu usporiadanú dvojicu, ktorá je riešenie jednej a nie je druhej. V druhom prípade znamená, tak aj musí byť. Aby usporiadaná dvojica bola riešením danej sústavy, musí byť riešením obidvoch rovnic v danej sústave. Pozrieme teraz, keďže som spomenul, že lineárna rovnica s dvoma neznámymi nám je vlastne lineárna funkcia v implicitnom tvare. My by sme mohli pozrieť aj toto grafické znázornenie tejto sústavy. Grafické znázornenie sústavy. Pamätáme sa, že sme kreslili grafy. Že sme kreslili grafy lineárnej funkcie. Graf bol priamka, to sme už dnes aj spomenuli. Takže máme jednu takúto sústavu, 3x minus y sa rovná, 3x minus y sa rovná 4, aj 2x plus y sa rovná 6. Načrtneme grafy jednej a druhej lineárnej funkcii. Možno by bolo dobre napísať ju v explicitnom tvare, keďže toto je implicit, ale v tomto prípade štvorka by musela ísť na tú stranu. Znamená, explicitný tvar by bol nasledovný. Ak by sme tu dali minus y sa rovná minus 3x plus 4, s tým, že nám tu treba samý y bez toho mínusa, takže premeníme znamienka všetky tu, tak dostávam y sa rovná 3x menej 4. V tomto druhom prípade je jednoduchšie, tu mám hneď plus y, takže dostávam y sa rovná, 2x prechádza na druhú stranu, bude minus 2x, tým, že, dobre, tu je, aj mám plus 6. Dobre, znamená, máme takto. Musím si trochu urobiť miesto na tabuli, keďže chcem nakresliť graf. A mám takto lineárnu funkciu 3x menej 4, aj druhú y sa rovná minus 2x plus 6. Aby sme nakreslili graf, dáme do tabuľky pár bodov. Aj to túto. Najprv dáme takto x, y, dám 0. To je vždy dobre dať, lebo tu mám potom, nemám to, y je minus 4, jednoducho sa vypočituje. A môžem dať aj 1, to mám potom 3, krát 1, 3, menej 4, minus 1. Dám aj 2, 6 menej 4 je 2. V druhom prípade, keďže mi je x nezávislá premena, dávam si body, aké chcem. Hovorím, 0 je dobre dať, lebo tu máme potom 0, y sa rovná 6. Keď dám jednotku, mám minus 2 plus 4, to je 4. Keď dám dvojku, minus 2 krát 2 je minus 4, plus 6 je znovu 2. My tu už aj vidíme, že sa nám tieto dvojky náhodou našli v tabuľke. Takže vidíme už, čo by malo byť aj riešenie. Takže teraz načrtneme graf.
koľko je to možné. Tejto, vy môžete pekne si to do štvorčekavých písaniek nakresliť. Takže tu mám 0 minus 4. Minus 4 mi je tu. Mám 1 minus 1, to by bol tu bod. Znači takto tu dám 0 xy. Nech ma žiaci nehrešia, že som neoznačil sústavu, ako ja čo ich reším. Tu mám 2. Aj tu je 2, takže máme takto. Prvá priamka. Nevyšla mi najšťastnejšie. Dobre by bolo mať príbor. Treba by ste mali jedno pravítko. Malé, aj to je v písanky, je to dobre. Pekne môže sa nakresliť. Druhá priamka by bola 0,6. Tu mám 2, tu by mal 4. A tu mám 6. Ide stade. 1, 4 to mám potom tu. Aj tretí bod je 2, 2. To je ten spoločný, ktorý chceme aj... Takže, geometrická interpretácia tohoto, vidíme, že dve priamky môžu mať spoločný bod. Znamená, pretínajú sa. Majú spoločný bod a to je riešenie danej sústavy. To by bolo aj riešenie danej sústavy. Ďalší prípad, vlastne môžeme sa aj vopred spamätať, aké všetko polohy môžu mať priamky v rovine. Priamky v rovine môžu mať jeden spoločný bod, to sme teraz videli tu. Môžu nemať spoločný bod v rovine, potom sú oni rovnobežné. Aj môžu mať nekonečne mnoho spoločných bodov, vtedy oni splývajú a dokonca po definícii, aj keď splývajú, sú taktiež rovnobežné. Ale dáme teraz druhý prípad. Druhý prípad by bol, máme x plus y sa rovná 5 a x plus y sa rovná 1. Ak napíšeme explicitný tvar tejto lineárnej funkcii, dostávam y sa rovná minus x plus 5. Tejto druhej dostávam y sa rovná minus x plus 1. Čo je k v tejto prvej funkcii? Spamätáme sa lineárnej funkcie z predošlej oblasti. K je to, čo je pri x. Keď nepíše, to znamená, že je tu 1, lebo vidím, že je to 1x, nie? Len, že on má aj mínus. V druhej je to isté. Pre ktoré priamky? Aké sú priamky, ktoré majú rovnaké k? Vidíme, že priamky budú rovnobežné. Priamky sú rovnobežné, nemajú spoločný bod, znamená sústava, nemá riešenie. Sústava nemá riešenie. V takom prípade. A dokonca aj keď pozrieme dve čísla, ktorých súčet je aj 5, aj 1, také nejestvujú. Ešte jeden dáme prípad len tohoto. Keď máme takto. X menej y sa rovná 2. A 2x menej 2y sa rovná 4. Teraz čo máme tu? Ak túto druhu, dajme jej implicitný tvar, explicitný tvar, takže dostávame
minus y sa rovná minus x plus 2, alebo y sa rovná x minus 2. Z druhej mám minus 2y sa rovná minus 2x plus 4. No aj keď podelím celú rovnicu z minus 2, dostávam y sa rovná, taktiež znamená toto podelím z minus 2. Dostávam y sa rovná x minus 2. Aj vidíme, že máme jedna rovnica, vlastne jedna lineárna funkcia priamky splývajú. Aj môžeme povedať, že sústava má nekonečne mnoho riešení. Na záver by sme mohli povedať len to, že podľa tohto geometrickej interpretácie sústava lineárnych rovníc s dvoma neznámymi má jedno riešenie, nemá riešenie, alebo má nekonečne mnoho riešení. Všetko toto môžete si aj vidieť v učebnici, aj v zbierke. Aj to môžeme povedať takto. Zbierka na strane 73. Môžete vidieť. Na idúcej hodine budeme robiť ekvivalentné sústavy a potom aj riešovanie sústav. Za tento raz sa vám poďakujem za pozornosť.